Tak byl to ťažký zápas, ale dobre sme sa na Vídeň pripravili, sme si o tom včera na tréningu rozprávali, pozerali sme video, no a podali sme dobrý tímový výkon a sme radi za tí 2 body. Taký hokej niekedy je, mali sme šance, nedali sme góle, ale hovorím, nepoložilo nás to a stále sme hráli tú svoju hru a nakoniec sme tí góle dali. Tak to sa stane, hokej je hra chýb, no a bohužiaľ sa tam stala nejaká chyba a potrestali, ale tak ako hovorím, podali sme tímový výkon, dostali sme sa späť na koňa a nakoniec sme to vyhrali. Ale tak ja som veril celý zápas, že to vyhráme a bolo otázku času, či teda vyhráme v predĺžení alebo v tých nájazdoch. A také niekedy nájazdy sú, no proste niekedy sa vyhrá, niekedy prohrá. Sme rádi, že to dneska tam padlo a Chris to vychytal a super, sme za to rádi. Zajtra asi odpočineme a cez týždeň sa pripravíme na ďalšie zápasy, pozrieme nejaké videá a určite budeme chcieť vyhrať aj piatok a nedeľu.